Ahojte, volám sa Simona Kozorovský a v dnešnom videu pre Gym Beam si ukážeme 5 skvelých cvikov na štíhly pás. Budete potrebovať podložku, fidloptu a jednu ručku, ktorá nie je nutnosť, ale bude skvelá, ak ju budete mať, alebo môžete si poukladať knihy na seba, ak cvičíte doma. Všetko si povieme vo videu. Poďte na to. Prvý cvik je hip dips, skvelé na šikmé svaly brucha. Začneme na podložke. Regresia alebo jednoduchšia varianta je z predlaktia. Čiže dáme sa na predlaktie, lakeť je kolmo pod ramenom. Vrchná noha je prekrížená, alebo kľudne si môžete nohy uložiť na seba, tak to je to trochu ťažšie. Ja si ich prekrížim, vystriem pažu, čiže pekne dlaň je, alebo tá vrchná ruka je pekne v línii so spodnou. S nádychom spúšťam panu dole a s výdychom sa vytiahnem. Nádych a s výdychom ťahám hore. Kto by si to chcel sťažiť, tak sa môže dať na dlaň. Vystriem sa a ten istý princíp. Spúšťam, pekne sa tam natiahnem, pozor, aby mi to rameno neprepadávalo, hej, že toto nechceme. Rameno je pekne zastabilizované, s nádychom dole a s výdychom vytiahnem panu čo najvyššie. A vyskúšame 10 až 12 opakovaní. Kľudne si tú prvú sériu môžete vyskúšať z lakťa, ak budete cítiť, že sa tam môžete pridať, kľudne sa dvihnete hore na dlaň. Takisto pôjde aj druhá strana, 10 až 12 opakovaní. S nádychom dole a s výdychom vytiahnem. Predstavte si, že ste v úzkej miestnosti, čiže ten zadok nepustím dozadu, alebo sa tam neprehnem dopredu, ale stále idem pekne rovno dole a vytiahnem. Stále sa snažím držať aktívny stred tela. Ďalším cvikom bude Dolphin Crunch. Budeme potrebovať fidloptu. Dolphin Crunch preto, lebo naozaj ten setup vyzerá, ako keby ste plávali delfína. Čiže sedneme si na fidloptu, respektíve lahneme si tak, aby sa mi panva alebo zadok dotýkala fidlopty a tá hrudníková chrbtica vedela pekne plávať alebo posúvať sa dozadu. Čiže čím hlbšie sa dostaneme, tým lepšie, tým aj ťažšie to bude. Ruky si spojíme. A v podstate náročnosť je tam tá v tom, že neurobím momentum rukami, čiže nepomôžem si rukami, kdežto keď cvičia ľudia klasický crunch, tak sa švihajú pažami, tuto si ich pekne zafixujeme, nebudú sa hýbať a naozaj bude tú činnosť vykonávať brucho tak, ako má. Čiže zafixujem si panvu, podsadím, s nádychom idem dozadu a s výdychom sa vytiahnem. Stále sa snažte držať aktívne brucho, čiže keby ho nedržím aktívne, tak ma tam ani neklepe, tak ako keď ma klepe, keď to vykonávam správne. Čiže spevním sa, nádych. Najideálnejšie je, keď podržíme sekundu hore, využijeme izometriu, tým náročnejšie to samozrejme je. Nádych. A vyskúšajte 12 až 15 opakovaní. Tretím cvikom bude Spider-Man Crunch, niečo podobné ako Mountain Climber s tým, že tie nohy budeme ťahať do strán a mierne budeme spúšťať aj boky. Čiže je to trochu náročnejšie ako Mountain Climber, ale verím, že si ho zamilujete. Poloha bude na dlaniach. Kľudne si to môžete spustiť aj na lakte, vyskúšajte si to. Mne sa to lepšie robí na dlaniach. Dlane sú kolmo pod ramenami, mierne pokrčené lakte, aby sme nemali prepnuté lakte. Tým pádom je klub na klube, ale chceme poriadne zapojiť aj tie ramena. Tak v tejto polohe podsadím panvu, spevním, aktivujem stred tela
a s výdychom natiahnem koleno pekne až k lakťu a boky spúšťam mierne k zemi. Výdych a nádych. Vždy sa tam môžete aj mierne natočiť do toho, čiže pozriem sa za kolenom a vrátim späť. Znova, dajte si pozor na to, aby hrudník neprepadával, čiže aby som tam nebola ako taká sardinka. Vytiahnem sa, lopatky široko od seba. Pozor, aby som nohy nespúšťala k podložke, ale práve čo najbližšie k lakťu. Vyskúšajte 20 opakovaní. Je V-up. Na tento cvik budeme potrebovať činku, ale nie je to nutnosť. Ak cvičíte doma a nemáte žiadne náradia, tak si kľudne môžete poukladať knihy na seba alebo postaviť fľašu s olejom, hoci čo nájdete, čo celkom vysoké, lebo ukážeme si dve varianty. Jednu jednoduchšiu, jednu ťažšiu. Ukážem vám najskôr cvik, ako to bude vyzerať. Opriem sa na prsty, čiže netlačím sa celými dlaňami do zeme, ale chceme sa tam čo najviac odľahčiť, aby sme si sa držali len tými fingertips, končekami prstov. Zavesím sa dozadu, mierne pokrčené kolena, obídem činku a vrátim dole. S výdychom dvíham a spúšťam. Naozaj sa snažte pracovať trupom, aby ste necítili nohy, iliopsoasy, ale pekne tam zapojím ten trup. Čiže trup sa snažím napojiť čo najviac na panvu. Hrudník na panvu. Keď to budem chcieť sťažiť, tak sa dám bližšie k činke, aby som naozaj mohla dvíhať tie nohy pekne vysoko. Hop. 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 Ak to naopak chcem zjednodušiť, tak sa dám ďalej. Tým pádom tie nohy nemusím až tak vysoko dvíhať. Hop. S výdychom hore, s nádychom dole. Takisto 20 opakovaní. A náš posledný cvik je 3-point forearm plank, čiže taká progresia klasického planku na lakťoch s tým, že jednu končatinu budeme držať vo vzduchu. Čiže poďme na podložku, dáme sa na lakte, lakte sú znova kolmo pod ramenami, vystriem sa, predstavte si, že niečo stiahujete, čiže ako keby ste držali peň stromu a ťahám ho za špičkami. A teraz si to stiažím, zdvihnem jednu nohu, a pokúste sa tu vydržať 20 sekúnd. Stále ťahám, pozor, aby panva nepadala do jednej strany, do druhej, ale snažím sa byť pekne staticky rovno. Keď prejde 20 sekúnd, vymením hneď nohu. Ak bude treba, tak si kľudne oddychnete 10 sekúnd a poďte znova na to. A 20 sekúnd držím. Dúfam, že sa vám cviky páčili. Kľudne ich môžete zaradiť či už do supersérie k ostatným cvikom. Ja si brucho rada pridávam k nohám. Alebo môžete všetky cviky odcvičiť rád za radom, tak ako sme ich robili teraz vo videu a dať si ich napríklad na konci tréningu alebo samostatne v tréningový deň. Dúfam, že ich vyskúšate. Napíšte, aký je váš najobľúbenejší cvik. Nezabudnite subscribovať GymBeam, aby ste neprišli o žiadne novinky z dielne GymBeamu.